Ja Sajik poznám podstatne dlhšie, možno než moja dcéra, pretože používam produkt Sajik v aute. Sajik podľa mňa každý pozná a som na ňo hrdá, že sa rada chválim, že manžel pracuje v Sajiku. A vždy, keď idem cez nimi, tak vždy deti Sajik, tatínko tu pracuje. Ako keby autíčko a hej. Tam sú také sivé cesty a vyznačuje to modrou, kadiaľ máme ísť. A proste normálne a hrozne rady si tam ešte tatino tam vie meniť aj autíčka. Že buď čípka, alebo kamión, normálne auto, alebo Formula. hej, no tak to nás baví meniť. Ešte to hovorí, že po 20 metrov doprava. Kreuje nejaké kampane, usage asi aj nejakú akvizíciu, predpokladám. Po škole, keď začala pracovať v rôznych firmách, tak tú orientáciu a navigáciu našla. A z jej skúsenosti, alebo toho, čo sa stihneme porozprávať, je to, že ja neviem, tá vaša firma, aj keď je to Sajik, má 3 Tčka podľa mňa. Tvorivý, tímový, tolerantný. A teraz, keď som prišla do týchto priestorov, tak poviem, že je totálne trendový. Ja neviem, ako to mám spojiť, ale ste to vy jednoducho. Viem, že robí nábory nových zamestnancov, je HR, je to vlastne to, čo aj vyštudovala, tak podľa mňa ona sa v tom dosť našla. Ja si myslím, že a vidím teda na nej, že je spokojná. Myslím, že je to fajn, ja som hrdý na ňu. Robí na počítači a tak ďalej. Veľa sa naučí, ešte dobrý plat dostane. Skvelý kolektív, benevolencia ako možnosť toho vzrastu, ako aj mentálneho, všetkého, skúsenosti nabrať, to nedáva každý. To naozaj nie. Tatino nám hovoril, že on opravuje mapy, keď je v nej nejaká chyba, alebo sa stará o zákazníkov, ktorým Sajik predal navigáciu. A chodí na služobné cesty a odtiaľ nám donesie super veci. Predáva navigáciu. Ide do kancelárie, potom si možno má meeting, alebo ide do kuchynky. Čalaba peniace šáty, no čo by robil? Robí aj doma, robí aj tu a často spomína kolegov, psíčkov v práci a takéto záležitosti. Sám som mohol vidieť, že teda pracovné prostredie tu máte veľmi príjemné, voľnejšie, také kamarátske, už samotný ten layout celých týchto vašich priestorov je taký fajn. Sajik sa dosť zameriava na rodiny s deťmi, čo som aj zažila už asi 2 roky. Je to taký známy Sajik Family Day a potom Mikuláš a podobne. Ja mám niekedy pocit, ako keby to nebola firma, ale detská herňa. Lebo je tu tá loď, je tam tá šach, koníky, ping-pong. To sa mi tu páči. Raňajky, to ma vždy zaujalo, že vždy nejaká skupina robí raňajky a vyzerá to vždy veľmi dobre, delikátne, vždy mi posiela fotky a vždy sa mi zbiehajú slinky. Ako hovorí o team buildingoch, čo máte všetko, ako vy ste skutočne, jak nejaká family firma, že to ani nevyzerá, že to je nejaká spoločnosť. Fungujete ako jednoducho kamaráti. Áno, že ho odfotili ako spí. Telefonuje s nejakými ľuďmi. Dá si slúchadlá a pracuje normálne na počítači. Keď je ulovený, tak nejde do roboty. Je s nami chvíľu vonku, rieši niečo na záhrade, s Olinom hrá futbal, ale to len chvíľku a potom hneď ide pracovať. Musím povedať, že naozaj pracuje, ale tým, že keď sú tam deti, tak o to viac pracuješ zatvorený a strašne veľa. Tá voľnosť, čo vnímam, že má v tej práci a že nemá ten mikromanagement nejaký totálny, že niekto nakúka spoza pleca a tak. Ja z nej vidím tú radosť a to šťastie a tú pohodu. A to je pre mňa ako pre mamu to najviac, čo by som...
keby som mohla, sa u vás zamestnám, akože poviem tak, jak je. Môže použiť to, čo vyštudovala, to, čomu sa venovala na štúdiu v škole, tak môže použiť priamo v praxi. Kolegovia sú super a sú veľmi, veľmi milí. Každý má nejaký príbeh za sebou a dobre sa mu tu pracuje. Lebo vidíš svojich kolegov a je s nimi kamaráti a radi sa vidia spolu. Môj táto nadáva. Väčšinou, keď sa ho spýtam, ako bolo v práci, povie dobre, ale aj párkrát povie, že sa niečo pokazilo alebo tak. Keď ti dá niekto voľnú ruku v práci, dokáže ti tolerovať chyby, dokáže ťa pochváliť za tvoje nápady a vie byť tolerantný ku všetkým tvojim problémom, tak to je pre mňa akože naozaj, že firma roka.